Dnes oslavuje meniny Adrián. Dnes patrí slovenský kalendár menu, ktoré v sebe nesie vôňu mora a silu antickej histórie. Ak máte vo svojom okolí Adriána, dnes je ten správny čas poslať mu energiu a gratuláciu k jeho sviatku. Čo o tomto mene možno neviete? Pôvod a význam. Meno Adrián má latinský pôvod, odvodené od mena Hadrianus a doslova znamená muž z Hadrie, mesta v severnom Taliansku. Práve podľa tohto mesta je pomenované aj Jadranské more, takže každý Adrián má v mene kúsok prímorskej atmosféry. Charakteristika. Adriánovia bývajú vnímaní ako energickí, komunikatívni a cieľavedomí muži. Majú v sebe prirodzenú zvedavosť a chuť objavovať nové veci. Sú to rodení optimisti, ktorí dokážu svojím nadšením strhnúť aj ostatných. Domácke podoby. Aďo, Adriko, Adi, Aďko alebo Edi. Trocha čísel. Štatistiky na Slovensku. Počet nositeľov. Na rozdiel od včerajšieho Beňadika, meno Adrián je na Slovensku pomerne rozšírené a obľúbené. Nosí ho približne 13 000 až 14 000 mužov. Pravdepodobnosť, že aspoň jedného Adriána poznáte, je teda veľmi vysoká. Vekový priemer. Ide o meno, ktoré zažilo veľký boom najmä v 90. rokoch a po roku 2000. Priemerný vek slovenského Adriána je preto okolo 32 rokov, čo z neho robí meno v najlepších rokoch. Zaujímavosť na záver. Najznámejším nositeľom tohto mena v histórii bol nepochybne rímsky cisár Hadrián, známy stavbou slávneho Hadriánovho valu v Británii. Na Slovensku sa meno Adrián často spája s modernou generáciou a športovým duchom. Všetko najlepšie, Adriánovia! Označte v komentári svojho obľúbeného Adriána a napíšte mu niečo pekné.